prvom dieli podcastu Podajme si ruky. Tento podcast je nazvaný podľa projektu Podajme si ruky, podporujem ľudské práva a slobody. V tomto prvom dieli, ktorý zameriame na to, ako vznikajú nenávistné prejavy a manipulácia v školskom prostredí, vítam Mirka Schlesingera, ktorý je už 24 rokov, ak teda mám dobrú informáciu odborníkov v tejto oblasti. Má odprednášané naozaj pre tisíce žiakov, študentov aj pedagógov. Ide hlavne o prevenciu, ide o témy šikany, ide o témy práve tých nenávistných prejavov, čiže asi nikoho kompetentnejšieho tu dnes nemôžeme mať. No a okrem iného napísal už 25 kníh. A pokiaľ viem, pracuje na 26. Áno, už je to ďalšia. Skvelé. Mirko, takže je mi veľkou cťou a prejdeme teda asi rovno na tie samotné nenávistné prejavy ako dnešnú tému a manipuláciu v školskom prostredí. Prečo je z tvojho pohľadu odborníka téma nenávistných prejavov dôležitá? Tak nenávisť sa nám rozvinula, myslím si, že najviac v období, keď sme riešili koronu. A vtedy sa nám ľudia presťahovali vo väčšej miere práve do online prostredia, odkiaľ sa to potom šírilo do bežného prostredia. Narušili sa medziľudské vzťahy, dokonca to obdobie bolo poznačené tým, že mnohí narušili dokonca aj rodinné vzťahy a dokonca partnerské vzťahy kvôli názorovosti. A vtedy sa strátila vlastne diplomacia. Odmietali sme počúvať toho druhého. Predstava o tom, že čo je diplomacia, čo je slušné správanie, bolo mám svoj názor, počúvaj ho, tvoj ma nezaujíma a išlo len mocenské maniere a to máme v podstate dodnes. A aj keď mnohí nevnímajú, že máme len nenávistné prostredie, tak mnohí, keď sa pýtam napríklad, či sú to žiaci na základných školách alebo na stredných školách, a keďže mojou cieľovou skupinou sú aj odborníci, a nielen v pedagogickom prostredí, tak keď sa spýtam, že či má niekto pocit, že nie je ohováraný, tak nezvíha ruku nikto. A tí, ktorí zdvihnú, tak ju zdvihnú len tak viac menej ako keby na provokáciu z recesie. Ale Čiže to vnímajú ako takú normu, že som ohováraný, beriem to ako fakt? Uvedomujú si to, že to tak je. To znamená, že nám to ohováranie, niekedy, keď sa rozprávam s tými mladšími, oni síce tvrdia, že sú ohováraní, ale nevedia správne vysvetliť, že čo to je to ohováranie. Keď hovoríme o ohováraní, tak reálne hovoríme o porušovaní ľudských práv a dokonca aj slobôd. K tomu som sa práve, chcela dostať vlastne v takej, lebo začali sme zľahka, ale asi by bolo fajn na začiatok si tak povedať, že čo sú to nenávistné prejavy a čo všetko tam spadá. Hej? Lebo spomenul si vlastne už hneď z úvodu to ohováranie. Tak poďme priamo na nenávistné prejavy, povedzme v tom školskom prostredí. Čo tam všetko spadá? S čím sa môžu tie deti v školskom prostredí stretnúť? Tak nenávistným prejavom nesúhlas s názorom, nesúhlas s tým, ako ten ich spolužiak vyzerá, alebo s tým, ako učiteľ niečo prezentuje. A k nenávisti samozrejme nemáme až tak blízko, že ju okamžite vieme dostať na ten vrchol, že to nie je v tej skutkovej podstate okamžite nenávisť, je to ako keby nesúhlas, ale tým, keď mu dáme veľký priestor, a najmä teda v školskom prostredí, ak necháme v tom edukatívnom prostredí veľký priestor so šírením nesúhlasu, ktorý prerastie potom bez kontroly až k nenávisti, tak nenávisť je vždy to, že neakceptujem, v prvom rade neakceptujem, odmietam akceptovať toho druhého, názor toho druhého. A tým, že ho neakceptujem, tak to do podstaty, keď ideme najmä vo vzťahu k prostrediu, tak ja ten môj názor silovo cielim do celého prostredia. Takže to nie je iba moja záležitosť, ale aj všetkých naokolo. A to je práve to nebezpečenstvo. Ak budeme hovoriť o nenávisti v rámci zamerania sa do skutkových podstát, či už je to priestupok alebo trestný čin, tak vtedy už hovoríme o tom, že pri priestupku hovoríme napríklad o takom menšom závinení, napríklad priestupok proti občianskemu spolunažívaniu, čo sa často mnohé deti dopúšťajú v tom školskom prostredí a neuvedomujú si. Samozrejme, v tom školskom prostredí nemáme všetkých trestnoprávne zodpovedných, ale v tom online prostredí takisto. Takže myslím, že keď to potom rozdelíme na osobitne online prostredie a osobitne to školské prostredie alebo takéto
face to face prostredie, tak si objasníme jednoznačne. Tak naozaj, ak hovoríme o nenávistnom prostredí, tak nenávisť vychádza najprv s prvotnými takými prejavmi, ktorý je nesúhlas. A ten nesúhlas sa stupňuje. A môže sa vystupňovať natoľko, že dôjde najprv k verbalizácii nenávistného konania. A to, ak tomu dáme naozaj tú veľkú energiu a nasadíme do toho možno aj niekoľko ľudí naokolo, to znamená, ich zmanipulujeme, tak môže dôjsť k tým tragickým udalostiam, s ktorými sa stretávame v tejto dobe. To znamená, že to je fyzický útok alebo, nedaj Bože, ešte je vražda. Akorát som sa išla opýtať na to, že povedzme, keď tie nenávistné prejavy a spájame ich s porušovaním ľudských práv, ako si povedal, tak o ktorých právach alebo slobodách konkrétne sa bavíme? Napríklad pri nenávistných prejavoch, dajme tomu ohováranie, osočovanie, aj šikana, teda ak tam patrí. Stačí sa dotknúť len jedného, veľmi jednoducho, máme slobodu prejavu. Sú to ukotvené práva, ktoré máme a práve tá sloboda prejavu, sloboda toho, že mám svoj názor, ale mať svoj názor neznamená, že mám svoj názor a všetci ho akceptujete za každých okolností. Mať svoj názor, ktorý je útočný, ktorý dehonestuje ostatných, to neznamená, že to je názor. Tam už je to naplňanie skutkovej podstaty niektorého z trestných činov alebo priestupkov. Môj názor totiž to nemôže byť natoľko postavený nad rámec zákona, ako si mnoho ľudí predstavuje, ale musí byť v súlade s tým zákonom. Ako náhle sa dotýkame zákona, to znamená, môj názor je napríklad porušením alebo naplnením skutkovej podstaty napríklad trestného činu, tak už nehovoríme o tom, že bránite mi mať môj názor. To znamená, že ten dotyčný nepochopil podstatu toho, čo znamená mať názor. Ak mám názor, môžem ísť do diskusie. Ale ak odmietam diskusiu a idem do autokracie, tak už idem do agresivity a to je to nebezpečenstvo, ktoré sa dotýka našej spoločnosti v súčasnej dobe. Super, ďakujem za vysvetlenie. Veľakrát súvisí teda s tou témou nenávistných prejavov. Niekde na začiatku je nejaký predsudok, ktorý formuje nejaký ten názor. Ako a prečo sa formujú predsudky u detí a mladých ľudí? Predsudky, to sú v podstate veci, alebo ako by som to nazval, predsudok sa dotýka každého z nás. To je výchovný proces. Máme svoju predstavu a v tej predstave dlho žijeme. Veľmi jednoducho sa to dá predstaviť asi takou formou, že dieťa má spočiatku každý má toho svojho rodiča ako takého malého boha a postupne, ako sa oboznamuje s cudzým prostredím, zisťuje, že ten otec alebo mamina nie je taký dokonalý, že sú možno aj niektorí lepší. A prvýkrát, keď to dieťa sa dostane do prostredia, napríklad, že už je to 12-ročný plus, už vidí mnohých dospelých, už vidí názory mnohých takých tých priebojných spolunáctiročných, ktorí prezentujú zase svoje názory, ktoré zase prevzali od nejakých rodičov, tak majú prvýkrát možnosť ako keby porovnávať. A to porovnanie, ak tá rodina vyrastá, alebo ak tá rodina sa správne kreuje, že je tam forma diskusie, môžeme si vydiskutovať niektoré veci, čo by bolo fakt veľmi dobré a ideálny spôsob, tak je to dobré. Ale ak ideme s predsudkom, to znamená, celá tá výchova sa iba vnúcuje. Je bez vysvetlenia. To znamená, ale prečo? Dieťa sa spýta, a prečo? Lebo som to povedal. Lebo tak. To znamená, že to je direktívne, to nikdy nie je vysvetlené a nikdy to nie je zaakceptovateľné. Žiaľ, máme ako ľudia takú schopnosť, jednu z tých intenzívnych, že najlepšie vidíme to, na čo sa pozeráme. A ak sa dieťa upriami iba na takou fikciou, buď na to, že niečo nechce byť, tak vidí iba to, čo nechce byť. A ono to potom môže umelo prevziať, napríklad nevedome preberá vzory po svojich rodičov, ktoré sú autokratívne, ktoré sú deštrukčné v rámci komunikácie a odpovedajú svojim rovesníkom, lebo som to povedal, lebo iná forma neexistuje. Pokým nájde nejaký dobrý vzor, ktorý mu môže predstaviť napríklad pedagóg alebo ktokoľvek, alebo ľudia, ktorí sú vzdelaní a chodia ako lektori do škôl, tak môže sa naučiť dieťa prevziať nejaký iný vzor. Takže predsudok je, myslím si, že to tak je a inak to ani nemôže byť.
A až keď mu človek ukáže zrkadlo alebo otvorí mu dvere do nového sveta, tak zrazu zisťuje, že nie je to až tak, ako som si to myslel. Takže predsudok je taká klapka pred oči a myslím si, že tam za tou klapkou už nič neexistuje. Reálne tam vždy existuje. Túto tému, alebo teda ten náš prvý podcast, ešte tak uzavrieme so pár otázkami. My sme vlastne prebrali tie sociálne siete, či sú teda podľa teba takým hlavným zdrojom radikalizácie mladých ľudí. To v skratke teda áno alebo nie? Je to hlavný zdroj? Je to také, že nebezpečenstvo? No, je to nie zdroj, je to nástroj. Nástroj, Je to nástroj, ktorý je nebezpečný, lebo ešte nie je v súčasnosti dostatočne kontrolovateľný. Fajn. A keby si mal porovnať skrz svoje praxe, napríklad aj preventistu, ja neviem, situáciu pred 15 rokmi, kedy povedzme tie sociálne siete neboli tak rozšírené a teraz, tak sa rozširuje priamo úmerne aj povedzme výskyt tých nenávistných prejavov? Áno. Áno, tento nástroj je veľmi nebezpečný. To je ako oheň. OK. Pokým nie je pod kontrolou, ide to zle a naozaj v tom prostredí je poskovávaných množstvo účtov, mnohé sa dajú robiť ako fiktívne. Ďalšia vec je, nie sú dostatočne ukontrolované, máme tzv. Temné miesta internetu, kde sa čokoľvek dá schovať. Takže toto prostredie nie je to, čo by našu spoločnosť mohlo vyhýbať dopredu, ale skôr dozadu. Deti možno, že majú pocit, že teda aj v tom školskom prostredí, že tá anonymita sociálnych sietí je zaručená. Ale je to naozaj tak? Nie je zaručená a zasa je to iba nástroj. Zase je to nástroj. Spočiatku to tie deti môžu vnímať, že si idú dožiadať tú svoju spravodlivosť. Možno naozaj ten učiteľka urobila niečo zlé voči ním. A už aj to ide na internet, už aj to idem niekde dať. Kontrola jazyka by mala byť taká intenzívna, ako kontrola intenzity toho, čo dávame na ten internet. Lebo množstvo problémov vzniká tým, že my okamžite reagujeme na niečo, čo vzniklo. Prvá fáza, nikdy to nemusí byť myslené tak, ako sme to pochopili. Takže reakcia je zbytočná, ako premyslím, potom poviem. A druhá vec je, naša reakcia môže byť ešte horšia než prvotný útok. A keď sa teraz vrátime do školského prostredia, ako môže škola nejako efektívne reagovať na prvé známky nenávisti medzi žiakmi? Hej, teraz sa bavíme vyslovene o prejavoch nenávisti medzi žiakmi, nie žiak versus učiteľ. Ako teda škola, to je asi aj častá otázka pedagógu, ako môže reagovať na také prvé prejavy, aby sa to povedzme nezradikalizovalo? No prvé prejavy už dlhšiu dobu tvrdím a odporúčam pre školské prostredie, ak chcete začať akúkoľvek tému, to znamená, nemusí to byť okamžite len radikalizácia, nenávistné prejavy a podobne. Môžeme rozprávať o šikanovaní alebo o závislostiach. Základ je s deťmi rozprávať o úcte a sebaúcte. Ak nám nefunguje úcta, sebaúcta, a to sú dve rozlišné veci, alebo dva odlišné pojmy, tak ťažko s nimi nadviažeme dialog. My musíme najprv nadviazať dialog, my musíme dať najavo tým deťom, že ich máme v nejakom hodnotovom rebríčku vysoko postavených tak, že si môžeme hľadiť rovnako do očí. To znamená, že ich neponižujeme, ale edukujeme, vychovávame a ťaháme ich správnym smerom bez manipulácie. To znamená, nepoškodzujeme ani ich zdravie, ani ich morálny kredit, ani nič, čo sa týka ich osobnosti. Tak vtedy môžeme riešiť ďalšie témy. Takže základ je rozprávať a vysvetľovať, čo je úcta, a vysvetliť, čo je sebaúcta, aká je nevyhnutná pri akejkoľvek komunikácii. OK. A kde povedzme hľadať riešenia? Akú úlohu má škola, rodičia a samotní žiaci? No tak to máme pekne rozdelené. Tak máme dokonca aj zákon o rodine. Tak rodičia sa môžu, ak nevedia, čo to je rodina, tak sa môžu pozrieť, že čo to je rodina v zákone o rodine. Máme dostatok zákonov, ktoré usmerňujú, ako to má vyzerať v tej rodine, aby to nebolo protiprávne. Takže do tejto kapitoly načrieť, to by bola naozaj siahodlhá právnická diskusia. Takže rodina základ vychováva. Rodina vychováva k tým základným hodnotám a škola je pomocníkom rodiny, že edukuje. Pomáha
cieľene učiť tie deti to, čo by tá rodina nezvládala. Ale nemôže byť náhradou, čo sa často stáva, žiaľ. Dieťa nemá chodiť domov iba prespať alebo sa najesť. Aj to niekedy nie je pravda, že dieťa sa dokonca niekedy, niektoré deti sa ani doma nenajedia. Že to jedlo je buď v školskom prostredí, alebo si to kúpia niekde v nejakej reštaurácii a tým pádom to haslo a celá komunikácia je vždy tá istá. Ako keby sme pozreli, ako vyzerá, ako odlišné sú dni jeden od druhého, tak zistíme, že tie deti majú ako déjà vu. Majú to isté, vedia, čo sa stane zajtra, vedia, aká otázka ich čaká pri príchode domov, pri odchode. Také tie servisné dialógy. Ako bolo v škole? Čo ste mali na obed? Toto máš na mysli. Víkend bude zase o ničom, zase to bude o niečom, to, čo už vieme predpokladať, takže nič. Najväčšou chybou rodičov je, že sa nemenia a nepracujú na sebe. Okay. Rodič neznamená, že je plne dospelý, plne zrelá osobnosť, ktorá sa už vôbec nič nemusí učiť a stačí, že zarába. To je veľmi mylná predstava a ak v tom utkvie ten rodič, tak potom sa to prejavuje na následkoch na deťoch. Ja sa ťa chcem ešte na záver spýtať, či mávaš aj prípady, kedy učitelia samotní zľahčujú problém nenávisti medzi žiakmi? No býva to v prvých fázach, ktoré už prekračujú naozaj tie, poviem to jednoducho, že prekračujú medze. Rodičia, teda pedagógovia to nerobia ani tak preto, že by nechceli, ale nevedia. Nemajú nástroj, ako by to zastavili. Oni riešia množstvo iných vecí, ktorým sú preťažení. Netreba si zakrývať oči, mnoho pedagógov je už z časti vyhorených zo svojej práce, lebo majú naložené jednak aj veľa práce, veľa učiva tým, že do školského prostredia sme zakomponovali tú inklúziu, ktorá v plnej miere nevie tak reflektovať, alebo to školské prostredie nevie tak plne reflektovať na tú inklúziu, lebo nemá nástroje, nemá tých odborníkov, ktorí by im pomáhali. Ďalšia vec je, nezatvárajme si oči ani pred deťmi, lebo aj tie deti prichádzajú do školského prostredia z časti vyhorené a dokonca niektoré vyhorené z rodinného prostredia. Takže čo tam máme? My by sme tam mali poskytovať balík psychologických sociálnych služieb v tej škole a nie edukáciu. Keby sme to zobrali naozaj troška z nadhľadu, ale nie je to vytrhnuté z kontextu. To sa nám tam naozaj deje. Školské prostredie zberá množstvo problémov a práve tie školské podporné tímy sa stretávajú s takými vecami, na ktoré neboli pripravené a je to náročnejšie. Z roka na roka je to náročnejšie. Preto treba práve tieto podporné tímy dovzdelávať, učiť ich nové techniky, novú formu komunikácie s deťmi. Osvedčuje sa vždy úcta, sebaúcta. To je základ. Robme s týmito technikami, bude to lepšie. Super, ja ti veľmi pekne ďakujem. Toto bol teda prvý diel podcastu Podajme si ruky. Môžeme ho krásne ukončiť podaním si ruky na záver. Ďakujem. A ja sa na teba teším v ďalšom dieli. Ďakujem pekne.